Hello there a vítam vás pri ďalšom diele z nášho survivalu na 1.8 a v tomto videu si dokončíme náš barák, ktorý ako vidíte je za nami a taktiež by som určite chcel dokončiť teda nedokončiť, ale začať robiť most odtiaľto až semka, keďže plánujem sa rozširovať aj na túto časť hory. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé by som asi išiel hore a išiel sa nájsť, lebo ako vidíte mám malý hangar. Dúfam, že niečo doma máme. Prípadne pôjdeme okradnúť našich dedinčanov, keďže to nie je problém urobiť. Takže tu je náš nedokončený barák. Pokiaľ ste nevideli minulý diel, tak určite sa na ňo kúknite. Dám vám tu hore aj kartu. Ako vidím, jedlo nemáme. Budeme si musieť robiť farmu, takže navštívime dedinčanov, okradneme ich o pôdu, teda nie o pôdu, o obilie, čo si poctivo vypestovali. Ale ako nad tým rozmýšľam, by som si mohol aj urobiť farmu, lebo teraz som na nich závislý. Ešte to je také pomalé. Ozvem sa, keď tam budem. No, ako vidíte, som už v dedine. Takže, čo ste vypestovali? Si zo mňa robíte srandu, ja tu mám 2 hangre a vy nič nevypestujete? Prosím, niečo vy nemáte. Prosím. Si zo mňa robíte srandu. Ja som hladný. Ja potrebujem niečo jesť. Neviem, potrebovať nás nejaké ovce alebo nejaké zvieratá. Jedinčania sa na nás vykašľali. Jedo, prosím. Kuriatka. Yes! Vy ste môj poklad. No poďte kúrne. Budú sa lahodné nuggetky. Už nemáme, takže sa môžeme vrátiť. Pokiaľ ešte to stihnem. A už som až moc hladný. Už ma to hituje. Jejda. Rýchlo, to 5 nech to dám, alebo vieš čo, ja sa najem, jednu si dám, tam si nebudem riskovať. Mám salmonózu? Nemám. Dobre. Väčšina do skuracieho mesa dáva salmonózu. To je myslím nič dobré. Tam je krava. Kde to ste vedia, ako vás mám zabiť pre meso, keď ste tak hore. Sliepka. No, poď sem. Pozri. Aha. Tak a teraz chcípni. Dobre. Takže teraz ideme hore von. Nech ešte dneska prežijeme. A mali by sme si robiť normálne cesty. To bude trvať väčnosť, kým sa sem doplazím. Tak, dobre. Tak a sme vonku. Teda vnútri. Dobre, poď rýchlo, upeč mi to. Tu máme vajíčko. Dobre, tu máme uhlie. A môžeme vypekať. Pozrieme sa, aké je počasie vonku. Teda, skôr čas. Je teraz približne obed. V tejto hre. U mňa už je dávno po obede. Tak dobre, a teraz sa najeme. Tak dobre, nice. A je to. No dobre. Takže asi teraz nemáme čo robiť. Takže medzi tým by som asi išiel urobiť takú našu... No vlastne môžeme robiť farmu. Teraz keď nad tým rozmýšľam. No dobre.
No a teraz si myslím, že je čas naťažiť piesok na okná. Takže zase pôjdeme dole. Takže pôjdem naťažiť piesok. Bum, a ako vidíte máme stack a 2 piesku, čo môžeme dať rovno vypiecť. Medzi tým som aj zabil pár kuriat, lebo som potreboval vyhrať, som vyhýlovali životy, lebo som spadol na 4 hápka. A musel som spotrebovať úplne všetko. Takže som do všetkého meso prišiel. Takže by to chcelo urobiť aj viac pecí. Takže by sme si mohli urobiť takú taviacu miestnosť, by som mohol povedať. Skôr taviacu miesto. Dobre, takže tu dáme toto vypálovať. OK, kde som to dal, tunak som to dal. Tunak to dáme vypalovať. Toto dáme tiež. A toto tiež dáme vypalovať. Jeda. To môžeme presunúť ostatným peciam, teda keď už sme to dali semka do budúcnosti. No a teraz už by sme mohli teoreticky čakať, ale ja by som sa rovno chcel vrhnúť na stavanie mostu. Takže zoberme si pár blokov, našťastie cobblestone máme dostatok, lebo ako viete som tu ťažil priestory a ešte by to chcelo si ísť pre drevo. Toto tmavé je krásne, lebo budeme ho potrebovať na podlahu, keďže v minulom dieli sme nestihli dokončiť podlahu, preto som to pomenoval ako základy domu. Vytečíme trošku dreva. Tak, koľko budeme mať plenkov. Ešte by to jeden stromček chcelo. Tak. Výborne. No. Takže teraz sa pozrieme, ako to vyzerá u nás doma. No vyzerá to, že nám to už väčšine dopieklo, toto ešte robí. Výborne z skla, toto máme. Takže toto uhlie môžeme dať semka, nech sa to vypaluje, vím, že už sa aj minulo. A toto sa nám tiež urobilo výborne. A už je noc, takže asi sa radšej vyspíme. Nech sa nám tu nespawnujú potvory, aj keď možno sa nám už nespawnovali. A neviem teraz, či to ešte v tejto verzii existujú glass pane. Dobre, existuje. Všetko existuje v tejto verzii. Tak, takže dáme tu sklo. Počkaj, tak. Nice, krása. Tak a teraz si tu toto dáme na plenky a dokončíme podlahu. Dúfam, že nám niečo zostane, ale malo by, keďže to máme cez stack. Tak, krása. Tak. Dobre, takže dobre. To máme ešte zboríme pre sklo, bo skla nebude dostatok, lebo potom keď budeme rozširovať ho budeme dosť potrebovať. No dobre, takže a teraz ten most. Takže by som asi urobil to trojblokový tunel mini a 4. Takže vykopem tú dieru vonku. Ako vidíte, som to tu už vykopal
tak som to robil takto trošku blbo, pretože vlastne týmto smerom pôjde ten tunel, aby to nevyzeralo moc divne. Lebo som vytočil takto. Takže vlastne trošku z ďalšieho oblasti sme získali. Som trošku pozbieral sklo. Takže ako vidím, že tu som zabudol dať blok, takže to nahradíme plenkom. A vlastne teraz budeme vymýšľať ten most. Takže ako to urobíme? No. Tak. Asi takto nejak sa tam dostávame a podľa toho to nejak urobíme. Tak, výborne. Máme to. Toto bude niečo ako taký okraj. A teraz to urobíme asi z druhej strany. Nič lepšie ma nenapadá. Takže urobíme vlastne most na druhú stranu. No a došlo nám drevo. To je nedobré. Takže budeme musieť ísť nejak dole. Tak, tu môžeme ísť. Tento veľký fakt nebudem ničiť, lebo to sa mi fakt ako nechce. Takže... A teraz som všimol, že ja mám peknú grafiku, vidíte cez listy. To ma neteší. Dúfam, že video nebude osekané. Ak áno, tak sa ospravedlňujem. Lebo som musel nadnovo inštalovať Optifine. Z nejakého dôvodu mi to zmizlo. Takže tak. Takže ja sa vrátim a budem pokračovať vo výstavbe. No dobre. Teraz urobíme podlahu, nech sa potom už dá nejak normálne chodiť. Vlastne tu by sme mohli nič zničiť, takže čím tieto bloky. Dobre, takže tunak zničíme ďalšiu stranu týchto tu okrajov, lebo stačí nám jeden okraj. Nepotrebujeme nejaký veľký tlstý okraj.
No, som späť a ako vidíte som to už dorobil a všetko pozbieral. Už teda som ten drevo a už som aj dokončil tunak druhú zábranu, alebo ako to pomenoval, základ mosta. Na strome som zabudol pozbierať, čo vyriešim niekedy inokedy. Takže teraz začneme robiť už nejakú tú podlahu. By som začal robiť. Určite. Nech sa nám tu ľahšie pohybuje. Lebo už som jedenkrát spadol. Pardon. Takže to teraz vyplním ako len môžem. Tak, ako vidíme, ešte mi nestačí. Tak, čo je veľký problém. Takže toto niekedy vyriešime. A teraz by som asi... Neviem, teraz by som to tu osvetlil. Proti monštrám. Takže tu budú určite chodiť monštra, keď to tu neosvetlím. A nechcem, aby mi chodili do domu. Nice. No, pozriem, či ešte nemáme niečo, čo by sme mohli použiť. Sklo, dobre. Môžeme robiť ďalšie glass painy. Dobre, ešte 46 a nemáme už nič, to si môžeme vlastne zobrať. A ešte by sme vlastne mohli urobiť aj dvere, na ktoré som zabudol. Tak, máme dvere. Nice. Takže, ak sa vám video páčilo, tak dajte prosím like a odber, budem za to veľmi rád. Uvidíme sa na budúcom dieli alebo videa a čau!